Čo je? Ty si zacvič. Čo mi tu rozkazuješ? No, dobre. Tak s rukou, ktorá to sníma, nie? No, už mám za... Haló, ty si mi nezaznamenal cvičenie. To je pokazané hodinky. Počkaj, pozrieme sa na to. Game over. There's nobody home. No, tak, budem potrebovať nové hodinky. No, čo tu píšu? Váš účet bol zablokovaný. Pre odblokovanie kliknite na priložený link. Ty vole. Tak. Zadajte vaše prihlasovacie údaje do internet bankingu, login a heslo. Poďme, odvrátime hrozbu. Dobre, mám. Tak. Čo? Autorizovať. Aha, počkaj, autorizačný kód. Tak, autorizačný kód. To bolo tesné. No, a ešte niečo? No, ukáž. Nie. Nie. Co? Všetky moje peniaze sú v čudu. Nie. Na aký čo to bol za link? Kam som to klikol? Oh, no. No. Tak. Nemám peniaze ani nové hodinky. Však to je jasné. Duro, rozmýšľaj. Veď banka by od teba nikdy nechcela, aby si do SMS-ky vyplňoval prihlasovacie údaje. Nemám peniaze, nemám hodinky. Sám som na tom svete. Bezpečnostný tip. Tak poprvé, dobre si skontrolujte URL adresu, na ktorej vyplňujete citlivé údaje. Po druhé, čítajte s porozumením, to znamená čítam a chápem. Ak ti banka pošle nejakú autorizačnú správu, chcem ju prečítať a rozumieť jej. V prípade, že mi je niečo nejasné, kontaktujem call centrum.